Tak sa stretávame zase na tomto sedení nad evanjeliom, nad Božím slovom, nad základmi, ktoré chceme z toho vyťažiť. A sme si minule pripomínali, že Pán Ježiš, bolo na ňom niečo zvláštne, niečo, čo sa prejavovalo spôsobom, ktorý nie je v ľudských možnostiach. Niečo sa dialo v súvislosti s jeho osobou, že bol niekde prítomný. Dokonca sa niekedy zdalo, že Pán Ježiš s niekým len komunikoval alebo niečo si pomyslel a zrazu na inom mieste sa diali nejaké veci. Stále to hovoríme v tej súvislosti, že Pán Ježiš je nám daný ako zmierna obeta za naše hriechy. Je nám daný ako podmienka, je podmienka, ktorú dáva Boh, ktorú máme my prijať. A my sa teraz snažíme ponoriť, vlastne to prijať, tú zvesť Ježiša Krista. Aj evanjelia, alebo evanjelium, keď hovoríme o posolstve, evanjelium je zvesť. Ale evanjelium je aj literárny druh, čiže nejaký text konkrétny. Myslím, že to už je skôr sekundárne takto nazvané. A tradícia jednoducho len konštatuje, tak ako je to v gréckej verzii, len kata Lukán, kata Markon, čiže podľa Marka, podľa Lukáša. Čiže berie sa to, že je to zvesť, a ktorá má nejakú verziu nejakého autora, ktorý bol tým nástrojom. Na začiatku sme aj hovorili, že Marek pre nás je ten, kto nás akoby prevádza tou cestou, kto nám pripravuje, kto naše srdce vedie cez tú cestu, aby sme prišli k Ježišovi. A naozaj si uvedomujeme, že je to zvesť, to znamená niečo, čo nám oznamuje, nejaká dobrá správa. Ale v tom radikálnom znení evanjelium súvisí s Ježišom, je to jeho zvesť. Samozrejme, keď Pán Ježiš vykonal svoje dielo na zemi a cirkev začala hlásať evanjelium, tak hlásala to evanjelium, ktoré Ježiš jej zveril. A zároveň to evanjelium, tá zvesť bola o Ježišovi, ktorý nás vykúpil, ktorý je tou zmiernou obetou. Čiže už to bola aj zvesť cirkvi o Ježišovi. Ale je to zvesť, ktorú priniesol Ježiš. Je to jeho evanjelium. Preto aj máme napísané takisto v našom preklade evanjelium podľa Marka. Čiže nie je to Markovo evanjelium, je to evanjelium a verzia podaná Markom. Čiže niečo nám naznačuje samotné to slovo, ktoré nás pozýva, aby sme nad tým rozmýšľali, aby sme počúvali, aby sme premýšľali, vnímali to posolstvo, ktoré prijímame. A sa vraciame teda k tomu zase k tej podstate, k tým základom, že nemôžeme vychádzať z nášho života viery v nejakom základe, iba v tom, čo vidia naše oči napríklad, čo vedia zachytiť naše uši v zmysle toho, ako komunikujeme v cirkvi napríklad. To je niekde v strede a nestačí to, nemôže to fungovať ako začiatok. Je to len isté prostredie alebo istý nástroj, ktorý nás privádza k tej podstate, ktorá je neviditeľná. Čiže mohli by sme povedať, že tým predmetom, ktorý sa zaujímame, nie je len viditeľná cirkev, jej budovy, jej inštitúcie, je to neviditeľný Boh a jeho konanie, a k tomu za chvíľku dospejeme, že ako to nazýva Pán Ježiš. On na začiatku hneď hovorí evanjelista, že keď Jána uväznili, Ježiš prišiel do Galilei a hlásal Božie evanjelium. Čiže to bolo Ježišovo evanjelium, zvesť, ale malo Boží pôvod, Božie evanjelium. A hovoril, naplnil sa čas a priblížilo sa Božie kráľovstvo. Kajajte sa a verte evanjeliu. Táto jedna veta, alebo toto súvetie je základom, ktorý stále musíme premýšľať, pretože nám ukazuje
že čo zvestoval Pán Ježiš a ukazuje nám zároveň aj dôvod, prečo máme veriť. Tak komu máme veriť, alebo čomu máme veriť a prečo máme veriť. Čiže máme veriť evanjeliu, o ktorom hovorí Ježiš, a máme veriť preto, lebo sa priblížilo Božie kráľovstvo. Zase sa točíme okolo základu nejakého, okolo nejakej neviditeľnej podstaty. Boh je neviditeľný a Ježiš aj hlásal jeho kráľovstvo, ktoré je neviditeľné. Ale my vieme, že Pán Ježiš vyjadroval alebo uskutočňoval toto Božie kráľovstvo skutkami. Vieme, že to boli veľké skutky, Božie skutky. Boli to uzdravenia, oslobodenia, boli to rôzne mocné činy, znamenia, zázraky. A zároveň Pán Ježiš vyučoval, to znamená, jeho slovo malo ľudí vovádzať do istej predstavy o tomto neviditeľnom kráľovstve, aby ich srdce sa mohlo otvoriť pôsobeniu tohto kráľovstva. A to zrazu vedie k tomu nároku viery. Čiže viera v tomto zmysle, v tomto bode, nie je len nejaké ľudské presvedčenie o nejakých tvrdeniach, nejakých teoretických definíciách, nejakých náboženských pravdách iba. Je to prijatie, tá viera je niečo ako prijatie toho, čo ukazuje Ježiš alebo zjavuje Ježiš. Preto aj vidíme potom na tých skutkoch, ktoré Pán Ježiš konal, že často komunikoval s tými ľuďmi takým spôsobom, ako sme hovorili minule, že napríklad Pán Ježiš hovoril so Sírofeničankou a jeho konštatovaním bolo, že choď, pre tieto tvoje slova, tvoja dcera, ten zlý duch z nej vyšiel. Čiže Ježiš skonštatoval, že tá žena prejavila, dostatočne jasne vyjadrila, že verí tomu, čo predstavuje Ježiš, kým on je. A vlastne čo, akú moc má. Čiže nestačí len viditeľne tú cirkev vnímať, hoci my sa na to niekedy zameriavame, napríklad ako kresťania, máme určite také... Nie každý, sú ľudia, ktorí napríklad niekedy mladí ľudia, sú to často deti, ktorí nie veľmi radi, nie vždy sa nejako dobre cítia, napríklad na bohoslužbe, pretože mnohé veci možno nie sú podľa ich nejakého detského vnímania priateľné. A nemyslím si zase, že musíme zmeniť nejako to, čo robíme ako kresťania, tak, aby tým deťom sa to páčilo. Je to vec toho, že to dieťa musí tiež dorasť do toho, aby rozumelo, prečo tam je. Ale vieme zase, že veľa ľudí má dobrý pocit, radi sa zúčastňujú toho života cirkvi, bohoslúžieb, robia to z viery úprimne. Ale veľakrát sa môže naozaj na tom podpísať aj proste tá príjemná práca, to spoločenstvo, ľudí, ktorých poznáme, nejaké spoločné dielo, ktoré pripravujeme napríklad, nejaký nácvik niečoho, aby niečo bolo potom urobené, preukázané nejako pre všetkých. A toto nám môže dávať taký pocit potrebnosti a zmyslu. Ale potom sa zase môže stať niekedy, že narazíme na nejaké hranice svojich ľudských možností a zrazu sa zdá, že Boh nie je tak blízko, ako by sme chceli. A preto sa stále snažíme hľadať to neviditeľné Božie kráľovstvo. Bez ohľadu na to, ako sa nám darí naplňať tieto viditeľné veci, do akej miery. Čiže to neviditeľné Božie kráľovstvo, o ktorom Ježiš hovoril, musíme nejakým spôsobom my si ho vedieť predstaviť a v nejakých základoch vedieť uvedomiť, čo tým vlastne Pán Ježiš myslel. To je samozrejme viac ako na jedno sedenie, ale dnes niektoré veci skúsime približiť, aby sme vedeli, keď prichádzame k Pánovi, keď sa modlíme, keď čítame jeho slovo vlastne, prečo to robíme a čo za tým vidíme. To tvrdenie, keď hovorí Pán Ježiš v Markovi, že priblížilo sa Božie kráľovstvo, to znamená, to je istý fakt, ktorý Ježiš zvestoval. To, čo bolo dobré na tej zvesti, bolo to, čo Ježiš povedal, že priblížilo sa Božie kráľovstvo. To bolo to podstatné. A my musíme trošku tak dešifrovať, že čo sa tým myslí,
No, niekedy môžeme mať taký pocit, že taký dojem z toho, že niečo tu prišlo, tak nejako to využíme napríklad. Neviem, môže to byť tak, že prišlo dobré počasie, tak skúsme siať. Prišli, trošku popršalo, tak môžeme okopávať. Nemyslím, že sa to myslí v tomto zmysle. Lebo keď si pomôžeme napríklad anglickým prekladom, my to máme preložené, že priblížilo sa Božie kráľovstvo. A anglický preklad hovorí, to je Marek 1.15, že Kingdom of God is at hand. Božie kráľovstvo je akoby na dosah ruky. Nám trošku, možno tá anglická preklad nám trošku približuje inú dimenziu, akoby v sebe skrývalo, vyjadrovalo tú nejakú konkrétnu nádej napríklad starozákonného ľudu Izraela, ktorý volal kdesi svojou vierou, svojimi obetami, svojimi modlitbami, volal k Bohu, aby tento Boh prišiel a zachránil ich, aby tento Boh naplnil nejakú ich nádej, Boh, ktorý je večný, Boh, ktorý je milosrdný, Boh, ktorý má v sebe večný život, ktorý je darcom večného života, aby nejakým spôsobom vypočul tých ľudí, aby ich zachránil z tej časnosti, z tej bezmocnosti, z tej hriešnosti, z tých chorôb, zo šľakých tých zo smrti napríklad. Hej. Napríklad často sú v starom zákone vyjadrené aj v prorokoch také nádeje, že Pán príde a obnoví niečo, Pán príde a vybuduje znova Dávidov dom, Pán príde a dáva nové srdce, Pán príde a dýchne na tieto suché kosti, ktoré ožijú. Čiže stále tam vyjadrená nejaká tá nádej. A v tomto zmysle, keď si uvedomíme, že on zvestuje, že Božie kráľovstvo je na dosah ruky, ako keby povedal, že to, po čom túžite, to, čo veríte, to, čo ste vzývali, je teraz blízko vás až tak, že to môžete uchopiť, môžete to chytiť. Toto si treba nejakým spôsobom uvedomiť a zapamätať. Nie je to len nejaké také všeobecné tvrdenie, že sa trošku priblížilo Božie kráľstvo a teraz, tak povieme, že dobre, tak je bližšie, ale nevieme, čo s ním, ale to sa hovorí, že je na dosah ruky. To znamená, ako by sme povedali niekomu, tvoje uzdravenie je na dosah ruky, tvoje vykúpenie je na dosah ruky, tvoj večný život, keď zomrieš, je na dosah ruky, tvoje odpustenie hriechov je na dosah ruky. Hej, to je... A to nám trošku navodí takú inú predstavu, keď sa budeme k Bohu modliť s takouto vierou. Čiže toto je veľmi dôležité ako základ pre nás toto pochopiť. Samozrejme, že trošku to ilustruje, aj keď to nie je úplne to isté, a trochu nám to ilustruje to, čo som teraz hovoril, aj to, čo zažil Kornélius v Skutkoch apoštolských 10. kapitole, keď napríklad sa hovorí, že v Cézareji žil istý muž menom Kornélius, stotník kohorty zvanej Italská. Bol nábožný a bohabojný s celým svojim domom. Dával veľa almužien ľudu a ustavične sa modlil k Bohu. Vidíte? Sa ustavične modlil k Bohu. To znamená, niečo vzlikalo v jeho srdci, niečo vzdychalo v jeho srdci. Pravdepodobne si len stotník, ktorý bol cudzincom, praktizoval vieru židovského Boha, určite ho nepraktizoval, že sa modlil preto, aby sa modlil, lebo sa má modliť, ale jeho modlitby pravdepodobne boli vzdychaním k Bohu, volaním k Bohu, hľadaním tej naplnenia, tej nádeje. Raz okolo 3. hodiny popoludní videl jasne vo videní Božieho aniela, ako prichádza k nemu a oslovuje ho: Kornélius. Ale on na neho hľadel a preľaknutý povedal: Čo je, Pane? Odpovedal mu: Tvoje modlitby a tvoje almužny vystúpili pred Božiu tvár a on si na ne spomenul. A potom sa hovorí o tom, ako mu prikázal, že si má zavolať Šimona do úplne iného mesta, ktorého nepoznal. Má si dať zavolať Šimona a on mu vysvetlí a on mu bude zvestovať tú odpoveď Boha. A vieme, že tá odpoveď bola Ježiš Kristus. A pritom ako Kornélius zažil zvestovanie Ježiša Krista, ktorý zomrel a zmil naše hriechy a vstal z mŕtvych, zažil naplnenie prislúbenia tým, že bol na ňo a na jeho dom vyliatý Duch Svätý. Čiže to má podobný rozmer, je to rovnaký scenár,
ako keď Ježiš ľuďom, Židom, ktorí ešte nezažili vyliate Ducha Svätého a nič podobné, nevedeli ani, kto Ježiš poriadne je, ale im zvestoval, že naplnil sa čas, ako hovoril Kornelovi, že tvoje modlitby vyšli k Božej tvári a on si spomenul na ne, naplnil sa čas a priblížilo sa, Božie kráľstvo vám prišlo na dosah ruky. To je Božia odpoveď. A tou odpoveďou vlastne to, že prišlo Božie kráľstvo na dosah ruky, bol vlastne Ježiš Kristus, jeho syn, ktorý tam bol. Čiže toto je pre nás nesmierne dôležité premýšľať, premeditovať tieto veci. Čiže nestačí len, keď tak nejako vytrvalo, hoci vytrvalo v nejakej rutine, snahe, sa stále pohybujeme v nejakých, hoci akým spôsobom prehadzovaných z jednej strany na druhú, akýchkoľvek náboženských vecí, ktoré sa týkajú našej viery, hociakými kombináciami, len pretože nám robí dobre sa s nimi zaoberať, ale musíme mať jasnú koncepciu tej predstavy, že o čo nám ide, čo hľadáme v tej viere a za čím túži naše srdce a čo nám Boh prislúbil, že môžeme veriť, že sa priblížilo na dosah ruky. To zmení aj náš spôsob modlitby. To zmení aj naše vnútorné prežívanie toho, ako pristupujeme k Bohu, keď sa modlíme napríklad. Čiže tu zrazu si uvedomujeme, že chceme si trošku, nie zadefinovať ešte, ale chceme si trochu priblížiť vlastne, čo sa tým myslilo, akú to malo podobu, to Božie kráľovstvo. V podstate sa jedná o nejakú nádej, ktorú mal starozákonný ľud. Slovo Božie kráľovstvo vystihuje nejakú nádej, ktorá sa zrazu stala skutočnosťou. Nádej je niečo, čo prichádza kdesi z budúcnosti, že raz príde, to je nádej. Nesmieme si pliesť nádej, vieru s nádejou niekedy, lebo viera sa týka veci, ktoré sú teraz, ale nádej je niečo, čo je pred nami, čo nám Boh prislúbil. My vieme, že sa to raz naplní. Toto mali aj starozákonní ľudia, mali nejakú nádej v sebe o Bohu, že Boh raz dá nové srdce, Boh raz obnoví Dávidov dom, Boh raz urobí večné kráľovstvo a tak ďalej. A toto zrazu hovorí Ježiš, sa stalo skutočnosťou, sa to priblížilo. Toto Božie kráľovstvo. Čiže Božie kráľovstvo je niečo ako nádej, ktorá rezonuje v srdciach ľudí a má takú náboženskú podobu. Nie je to nejaký politický systém. Nie je to len nejaká zmena tu na tejto zemi, že zmení sa svet okolo nás všetok. Má nejakú náboženskú, je to náboženský pojem, ktorý hovorí o niečom neviditeľnom, večnom, čo nás presahuje, súvisí s Bohom, s predstavou o jeho večnosti, milosrdenstve, o večnom živote, ktorý Boh nám dáva. Toto Pán Ježiš potom vyjadroval v podobenstvách, tým sa ešte samozrejme vrátime, budeme si možno prechádzať jednotlivé podobenstva, ktoré nám majú nejakým spôsobom skonkretizovať, ako s tým Božím kráľovstvom nejako narábať, ako sa k nemu pripodobňovať, ako k nemu prichádzať, pristupovať. Dneska sa potrebujeme len si nejakým spôsobom predstaviť, čo to Božie kráľovstvo znamená, čo to Božie kráľovstvo je. Čiže v tomto zmysle si zrazu kladieme otázku, že čo to Božie kráľovstvo je, to nejaká, my keď si predstavíme slovo kráľovstvo, máme pred sebou predstavu nejakého územia, napríklad Veľká Británia, trebárs, alebo Dánsko, alebo Austrália, alebo Kanada, alebo neviem, ešte sú nejaké kráľovstva, Holandsko, trebárs. Ale v tomto zmysle sa zdá, napríklad Pán Ježiš v jednom podobenstve, je to v Lukášovi, 19. kapitola, 11-12, hovorí, že tým, čo to počuli, pridal ešte podobenstvo, lebo bol blízko Jeruzalema a oni si mysleli, že sa už zjaví Božie kráľovstvo. Čiže sú také niektoré situácie v Evanjeliu, keď ľudia si mysleli, že to Božie kráľovstvo sa teraz tu uskutoční, naplno ho budú vidieť ako také pozemské, svetské, nejaké politické, napríklad keď chceli Ježiša korunovať, keď rozmnožil chlieb. A teraz, keď bol blízko Jeruzalema, už myslel, že teraz to nastane, hej, to znamená, že sa zmení niečo viditeľne, politicky a tak ďalej. A Ježiš im práve preto povedal toto podobenstvo a hovorí sa, že povedal im toto podobenstvo a tak povedal Ježiš. Istý človek vznešeného pôvodu odchádzal do ďalekej krajiny prevziať kráľovstvo a potom sa mal vrátiť.
Čiže odchádzal do ďalekej krajnosti prevziať kráľovstvo a potom sa mal vrátiť tam, kde to malo pôsobiť. Je to podobné, ako keď menujete veľvyslanca, Ježiš nebol veľvyslanec, samozrejme, veľvyslancami sme my, ako cirkev, že sme poslaní, Ježiš bol viac ako veľvyslanec, ale je to taký príklad, keď nejaký veľvyslanec je menovaný, že budeš veľvyslanec, treba v Kanade, tak ten veľvyslanec si ide zobrať poverovacie listiny, prevziať tú autoritu a moc tými poverovacími listinami a príde tam do Kanady a v tej cudzej krajine sa preukáže tými poverovacími listinami, že môže zastupovať Slovenskú republiku. Čiže v takomto možno nejakom zmysle Pán Ježiš hovorí podobenstvo, že išiel, odišiel preč, prevziať kráľovstvo. Nevieme presne teraz hneď, možno neskôr na to prídeme, ale zdá sa, že Pán Ježiš hovoril k ľuďom, ktorí tam ho počúvali, ktorí tam niečo čakali a Ježiš vedel, že keď pôjde do Jeruzalema, tam zomrie. A my vieme, že Pán Ježiš, keď zomrel, tak niečo sa zmenilo, čo sa už nedalo vrátiť späť. A pokračovalo to ďalej tým, že bol vzkriesený z mŕtvych a to sa už nedalo vrátiť späť. A Ježiš ako vzkriesený z mŕtvych sa hovorí, že bol povýšený do slávy a zasadol po pravici Otca. Čiže toto môže byť tá predstava, že bol prevziať kráľovstvo a mal sa vrátiť naspäť. To znamená, že tá predstava Božieho kráľovstva vypoveda niečo o vykonávaní autority a moci, o vláde. Nie o priestore, ako o ohraničenom priestore nejakom. Niekedy sa tak vysvetľovalo, že Božie kráľovstvo môže byť cirkev napríklad, alebo Božie kráľovstvo, ľudia často si myslím, keď počúvajú v evanjeliu slovo Božie kráľovstvo, tak im príde na rozum, že to je nebo. Samozrejme to spolu súvisí, nebo je len jedno a Boh je len jeden. A ak prišiel Ježiš tu na zem, hovorí, že syn človeka prišiel, zostúpil z neba, z nebies. Čiže to je v plnej miere to prostredie, ktoré je Božím kráľovstvom, ale to, čo hovorí Ježiš, že sa priblížilo tu na zem, to Božie kráľovstvo, tak nechápeme ho tak, ako my, že raz tu sme tu stratení v tomto údolí a potom raz zomrieme, pôjdeme do neba. Čiže Ježiš pravdepodobne nehovorí v tejto súvislosti o tom našom idení do neba. Nehovorí ani o nejakom tom politickom priestore, ale hovorí o vykonávaní tej moci, ktorú má on a ktorú má Boh tu, v tomto priestore, kde my žijeme. Lebo napríklad, keď by sme hovorili o cirkvi, napríklad Pán Ježiš hovorí v Markovi 10.15 v jednom podobenstve, Marek 10.15, keď sa tam bol incident kvôli deťom, hovorí, veru hovorím vám. Keď sa povie slovo veru, to znamená, že toto sa nikdy nezmení. To je Boží výrok. Veru znamená niečo ako pravda. Ako keby Boh povedal, že takto to je, keď to chcete vedieť. A inak to nebude. Veru hovorím vám. Kto nepríjme Božie kráľovstvo ako dieťa, nevojde doň. Vidíte? Že Božie kráľovstvo máme prijať. A tým, že ho príjmeme, tak môžeme v ňom byť. Čiže Božie kráľovstvo nie je len niečo, čo kde nás to vtiahne potom, keď zomrieme. A nie je to ani pravdepodobne cirkev, lebo my nevieme, že prijať cirkev do seba nejako, aby sme mohli do nej vstúpiť. Ale Božie kráľovstvo je niečo, je to cirkev, samozrejme s tým súvisí, to príjme na rad inokedy, rozprávať o tom, čo je cirkev. Cirkev je znamením a je nástrojom Božieho kráľovstva. Čiže cirkev je, keď si predstavíte, že je nejaký satelit, ktorý vysiela, má nejakú frekvenciu, vysiela a všade prichádzajú jeho vlny, jeho ten dosah, ten príjem sa povedalo signál, všade dosahuje, ale nástroj, nejaký hardware je schopný zachytiť a zadefinovať ho a narábať s ním, tak ten hardware je cirkev. To znamená, cirkev je bezprostredne spojená a bezprostredne určená na to, aby bola nástrojom Božieho kráľovstva. To znamená, Boh je všade. Aj mimo cirkev Boha nemôžeme obmedziť, nemôže byť niekde. Ale cirkev je nástrojom Božieho kráľovstva. Preto aj povieme, že v nej sú plnosť prostriedkov spásy v cirkvi.
Čiže ona je tým nástrojom. A to teraz nehovoríme. Hovoríme o tom, že Božie kráľovstvo nie je cirkev a Božie kráľovstvo nie je územie, ale Božie kráľovstvo z toho, čo hovorí Ježiš, sa zdá, že je nejakým vykonávaním nejakej kráľovskej moci. On je ten kráľ, pravdepodobne to vychádza nám to z toho textu. Ježiš je ten kráľ. A že to kráľovstvo musíme prijať vierou, to znamená nejakým spôsobom to akceptovať, tú Božiu vládu. Vidíte, ako to súvisí zrazu s tým, keď sme hovorili minule, že sme hriešní, sme smrteľní, nevieme si v tom pomôcť sami. Je to posolstvo pre veriacich, ale aj pre neveriacich, lebo aj neveriaci si v tomto nevedia poradiť sami. Ak nemajú problém neveriaci s pojmom hriech, tak určite môžu mať niekedy problém s pojmom vina napríklad. Aj neveriaci človek má pocit viny za niečo, aj keď niektoré hriechy možno si neuvedomuje. Ale každý aj neveriaci človek určite má pojem v sebe zakotvený, že je smrteľný a s tým nemôžeme urobiť nič. A vidíme zrazu v tomto, ako sa nám tu ukazuje to, čo sme hovorili na začiatku, že Boh nám dáva pomocnú ruku, on je ten, kto nám to začína riešiť, ale musíme prijať jeho podmienku a tou jeho podmienkou je jeho syn Ježiš Kristus. A takto to vidíte, zrazu sa odkrýva a ukazuje sa nám to potreba pochopiť tie základy viery v tom, že Ježiš hlásal Božie kráľovstvo, že to Božie kráľovstvo sa priblížilo na dosah ruky, to znamená je niečím, čo Boh nám dáva, pretože to potrebujeme, niečo, čo je zmyslom a odpoveďou tej našej túžby a nádeje, ktorú ako máme ako ľudia, ako ľudia viery teraz. A to, že vlastne budeme narábať aj s pomom viera, veriť, pretože to je to, že ho vieme prijať alebo chceme prijať a budeme prechádzať aj tým, čo Ježiš učil ešte o Božom kráľovstve, aby sme vedeli rozumieť tomu a vedeli tie neviditeľné veci poznať a chápať. A kedykoľvek pristupujeme k tým nadprirodzeným skutočnostiam v cirkvi, v modlitbe napríklad, tak aby sme mali správnu predstavu, čo hľadáme, kde to existuje, či to môže byť alebo môže prísť. A to je pre nás veľmi rozhodujúce. Pán Boh zaplať.